ja keď volám na autúčko. Borovičku si dala, aby si sa nebal na to sadnúť? No jediný, kto je tu chlopatý, je ten krakeň. No, všetko na parádu. Autúčko? Dovolím sa tu zaseká, ale nerob. Tak ja som ujebal pomedzi auta a na plno, ty kokot, a som nemohol ubrať. Čo je? Na plno, ty kokot. Celé je zle. A koľko chceš za to? 500 korún! Koľko chceš za to ten chalanisko? 500 korún? 1000 korún? To točíš? No! Lebo to je drahý stroj. Čau. Čau. Kde budete? Tu, doma, kde by sme boli? Tam by bolo dobre dať prednosť. On sa vráti ten človek? Však určite, že sa pýta, budete tu? On sa šiel